Už v posledných rokoch v škole vymenili okna a zmodernizovali sociálne zariadenia. Teraz prišla na rad vonkajšia oprava budov. Snažíme sa v takýmto spôsobom predovšetkým ušetriť na nákladoch, na vykurovanie objektov, ale aj celkovo treba povedať, že tie objekty už boli zastaralé naozaj, že už potrebovali obrovské investície. Už tým, že máme vymenené okna, tak už sme pocitili, že je teplejšie v tých triedách, nemusí sa toľko vykurovať v zimnom období a v podstate už aj tá budova nabehne na taký inakší, novší vzhľad, že už je teda taká modernejšia už aj zvonka, pretože už na mnohé múriky opadali a už sme sa báli, že to aj na niekoho padne. Práce na zateplovaní pavilónov by nemali narušiť chod materskej školy. V podstate majstri sú vonku a prispôsobujú ten svoj pracovný režim zase nášmu dennému režimu, keď deti oddychujú. Rekonštrukčné práce sú zamerané na dodatočné zateplenie strešného a obvodového plášťa budovy školy. Z pohľadu financií ide o pomerne náročnú investíciu vo výške 117 000 eur. Je to čiastka pomerne vysoká, ale teda veríme, že sa nám to aj v budúcnosti vráti, ale samozrejme je to predovšetkým aj v takom tom zlepšení a skvalitnení podmienok, v ktorých teda žijú naše deti. Mesto peniaze vyčlenilo z rozpočtu, plní tým dlhodobý záväzok každý rok kompletne zrenovovať aspoň jednu materskú alebo základnú školu. Tento rok sme mali vyčlenené v rozpočte 400 000 eur. Pokiaľ teda sa nám podarí aj v budúci rok teda pokračovať, tak samozrejme, že veríme, že teda sa to prejaví, za pár rokov to budeme vidieť a budú teda nižšie náklady na údržbu týchto budov aj na energie a budeme môcť zase investovať do iných vecí. Materská škola na nábreží svätého Cyrila nie je jedinou v meste, kde sa opravuje. Na stavebný ruch sa pripravujú aj v materskej škole na ulici Krmana. Opravy fasády a rím budú stať viac ako 40 000 eur.